No mám pocit, že minule sa nám to parádne rozbehlo táto hra. Radioaktívne svinstvo, kudlančie drápy, ktoré nás otravujú, veľa potvor, málo munície do útočnej pušky. No, proste hra ako má byť vyšitá. Vítajte gamery v 5. epizóde v tejto malej série Gordona Freemana Half-Life 1 a potulujeme sa samozrejme v stokách Black Messi a ja zistím, že mám veľmi málo munície. Myslím, že ten auto M je vidieť. Dobre, takže minule sme išli hen tam, zapli sme generátor. Zapli sme nejaké prívody paliva a vody, to asi bolo chladenie na ten generátor. A teraz asi sa musíme vrátiť, alebo... To sú asi tie hádanky, čo som počul na tejto hre. Takže som zvedavý, hlavne som zvedavý, ako budú potom vymyslené neskôr tej hre Black Mesa. Teda ten kvázi mod pre túto hru. Ten budeme hrať ale až na záver úplne. Takže som absolútne zvedavý, čo tam vymysleli. Au! To bolelo. Dobre, doliečíme sa. A akože ono by sa hodilo vrátiť do nejakej, nazvime to trošku civilizácie. Lebo neviem, čo sa tu má diať teraz. Čo zase? Ktorý? OK. Nebudem riešiť. Aha. Ale jasné, teraz je to pod prúdom. To som si pomohol. Trebujem krabičku. Poď. To si nerob ani srandu. Potrebujem ťa tu. Tak. Jaj, Gordon. My sme vedci. Tak. Nič tu žiadne nevidím špeciálne. Tak. Pekne po tejto trúbici tu prejdeme. OK, takže obnovili sme prúd. Jeden sa nehybe vôbec, jeden je pomaly, jeden je na mieste. A druhý a štvrtý šialenie točí sa okolo. No, to je veselé. To neznamená nič dobré. OK. O nie. Zase tam. A kam mám ísť teraz? Tam som, odtiaľ som prišiel, alebo odtiaľ. Prišiel som hen tam, tam sme obnovili, počkaj, tam sme obnovili to palivo, takže hen tam sme boli. Je tu ešte nejaký ďalší prie... No logicky ešte na tej strane musí byť jeden, že? Preskočíme to. Uop! Aleluja! OK. Ale skoro sme tam boli. No dobre. Haľo? Stále si tu, miláčik? Stále je tu, miláčik. No dobré, ale čo mám robiť? Keľu. OK. Rýchlo do nejakej miestnosti. OK, tu sme boli. Daďal sedie k tým palivám, tam nemusíme ísť. Ale zalez! Dobre. Rebrík hore. Rýchlo. Čo sa tu deje?
OK, toto je také dobré miestečko. Zostaneme skovaní. OK. Á, už to vidím. Treba ísť hore. Poď, Gordon. Dobre, to nebol dobrý moment. To nebol môj najlepší moment. Ne, počkať, tam sú dvere. Nič nepreskakovať, dobre. Čo ma teraz trafilo? Bež. Bež! Kontrolná miestnosť. Naspäť do nej. Kde to bolo? Ja blbec. Rýchlo. Test fire! Srandu! To je ono! Barbecue! Cítim grillované a masíčko. Ešte mi dajte steak omáčku a je to ono. Ešte. Teba lutujem. Zales. To je ono! Ups. OK. To by sme mali. Ani síce neviem, čo to bolo, ale v poriadku. Au. Predpokladám, že ideme dole, kde to malo korene, čo? A do keľu. Ja, tu začína byť nejaká tma, ľudia. Prečo ideme? Nemám dostatok života v prvom rade. Na takéto eskapády. OK, tak krok po kroku si to budeme ukladať. Dobre, máme loading. Tak. Zdá sa, že to môžeme relatívne... Čo to tu je, sakra? Nejaké zásoby. Tam sú nejaké zásoby. Vylez. No to ma síce teší, že mám revolver, ale ja by som radšej život. Idú odtiaľ bubliny. Tio. Počkaj, toto je to hovado. No jasné. Teraz sa dus. Jasné. Ja. Juhuhuj, ďakujem. Ďakujem! No dobre, lepšie ako nič. Aha, potrubka. OK.
Prečo mám chuť ísť opačne na tých rebríkoch? OK. Takže, po trúbkách. Ukážte ho! To je ono! Už sme šerifovia! Dobre. Tyjo, toto... dobre. Tu máme ďalšiu. Tyjo. Pekná animácia. OK. Whoop. Tak. OK. Ta, čo sa stane? O, my sme si to otvorili. Paráda. Takže aj toto mi berie trošku života. Ow. Whoop. V poriadku. Ideme. Všetko je v pohode, sme frajeri. My... Mali sme barbecue predsa ľudia. Ah! Ja som mohol skočiť na stôl. Počkať. To ak ide, to chcem vidieť znovu. Dobre, uložíme si to tu. Ja som porazil skript v tejto chvíli, OK. Fragile. OK. Zásoby. Čo to sakra? Oh. To sú miny, že? Dobre. Dobre. No dajte tie míny. Okej, no chudáčik tento headcrab, tohto lutujem. Dobre, tak skontrola stavu zásob. Dobre, pištol, dva zásobníky približne. No, je to dva zásobníky približne. Revolver, ten si ponecháme na dôležité situácie. Útočná puška je kritická. Brokovnica, tá sa prekvapujúco drží, čo som myslel, že to sa mi nebude držať, ale v poriadku. No dobre, kde to sme? Vyzerá to, že sme ako keby prešli do nejakého ďalšieho komplexu, ale kde to sme? Loading, úplne... Power up, akože... Akože zvýšenie sily, alebo... Chlape! Poď sem! Chlape, nepodvádzaj! On musí podvádzať. No poď sem už! Au. No jasné. Dobre. Jednu hodíme takto. A? Čo mám robiť? Chlape! Tu som! Chlape! Tu som! A ne, ne, musíš podvádzať.
Nevieš hrať fair! To ani ja, maj sa! Aaaa! OK, chápu, chápu! Chápu! Ja nie je šťava! Aaaa! Dobre. Jo, aký presný! Daj pokoj, daj pokoj, daj! Ne! Aaaa! Hehehehe! Čo zase? Tu je niekto nervózny! Aha! No to je doslova pavra! Prepáčte! Haľo? Napumpuj to do seba! OK. Dobre uvažujem, že? Nemá zmysel bovať tamtým. Hehe, oni sa odpálili! Ďakujem páni. OK, dobre som... ja blbec, ja sa vždy pozerám iba dole. No jasné, za zelenou farbou, čo čakáte, ja som... Čo zase? Hej! Hej, tu zbraň si mi mal nechať! Počkať, ale čo tu po mne pálilo? Ty... Fakt so mňou chceš riešiť problémy! Áno, zavolaj si medika! Ne! Trafil som ju? Prdele. Jejda. Neviem používať ten granatomet. OK. Dajte mi. Fakt tu musia so mnou riešiť problémy. Je tam veľké nepriateľské mimozemské monštrum. Ale nie. Vy to musíte riešiť so mnou. Ja som ten najhorší problém v tejto oblasti. Samozrejme. OK, čo tu máme? Nejaká munícia. Čo? Topanky? OK, ľu s tým. Pridajte sa k armáde, ľudia. Zoberie vás na dobrodružstva, ktoré by ste inak nezažili. Dostanete aj kvalitnú obu, pardon. Musím sa napiť. Tak, snáď ste sa aj vynapili. Ja tu zažívam. Myslím si, že ten chlapec nemá stále dosť a... očividne na mňa nezabudol. Tak, pre každý prípad.
Ja som počul vežičku. OK. Tak toto urobím radšej. Haló? Ne! Radšej späť. Ide ku mne? Á, on je po smrti. OK. Dva vchody, to ma netrápi. Čo je tu? OK. Pri lekárničke si to uložím, samozrejme. OK. Munícia. Mŕtvý vojak. To sú prevíti! Dobre. Tak to urobíme ako vy, Američania. Šírim demokraciu. Pardon, to bola politická narážka. OK. Veľké tlačítko. O nie, ja som blbec. Ja som niekedy kus idiota. Ešte nie všetci? Upsík! Chlapci sa trošku rozohnili. Ale aj ja. Mám za sebou barbecue s kudlankou. OK. Uložíme. Jo. Čo zase? Viete čo? Odznovu. Toto. Tak. Saved. OK, veľké červené tlačítko, tam asi smerujeme. Ja som to ale videl toto. Tak. Čo zase? Ty malý! Dobre, už to nebudem loadovať. Á! Dobre, ak mi hra na... Jasné, chápem to. Zapni sa. Chápem tomu... Čože? Aha. Chceš ma prosím ťa dole? Ďakujem. To si robíte srandu. NE! Hotováno, čierna diera na výbuchy. OK. Toto chce alternatívne riešenie.
Tak. Pomôže to? Tak. My si to ešte raz preuložíme. A ideme dole. Miny. Niekto tu očividne stráži generátor, čo? Au. Akože tie výbuchy neviete vôbec... Čo sa snažíš? Počkať. Generátor. Je tu niečo? No ja akurát cítim headcraba. OK. No dobre, takže... Hore. Revolver stále nepoužitý. To musí byť dobrá situácia. OK. Vidím veľkú chodbu. Dobre, čo sem vtrhlo? OK, pekne po schodoch dole pôjdeme. Sú to aspoň schody. OK. A sakra, viac poschodí. Ne! Ne! OK, vidím veľké tlačítko. Vidím viac vecí ako veľké tlačítko. OK, toto sme videli zhora. Takže. Musím asi počkať. Oh. OK, unit power, unit one power off. Unit one power, unit two power je on. Dobre, takže na tejto strane je to vypojené. Dobre, to chápem. Je to tým ventilátorom. OK, takže treba opraviť ventilátor. V poriadku. No bysťu, môj nos jeden. Cítim nejakého headcraba. V podstate... Som sa nemýlil. Čo to zase? Nebudeme riskovať. Haľo? OK. Krabice tam iba uviazli. OK. Ja zvládnem aj údržbárskú robotu. Je to zapnuté? No nejako viac to pracuje. A mne to tu pekne hučí. OK. To bolo ono. Aha! Dobre, zapol som generátor. Čo sa bude diať? Oh. Počul som nejakých vojakov zase. Haľo? Radšej do ukrytu.
Ja som musel dostať na poschodie, že? Ó, jasné, už asi chápem. Vyskočím odtiaľto a tam doletím. Či? Nestačí ti z tej brokovnice? Radšej takto. Ja počkaj, na to vrchné poschodie sa dostanem. Objective Foxtrot Niner, čo zase? Oh, ja som tu v pasci. Toto bude bolieť. Aha. OK. Pozriem. Jasné, že som netrafil. Tio. Čo sa zase? Dobre, do bunkru. Ale kam mám ísť? Jaj, počkať, power generátor. Už viem, kam mám ísť. Naspäť k našemu miláčkovi. My sme si zapli tú plošinu, že? To bol celý zmysel tohto. Ešte tam stále si? Je tam stále. OK. V poriadku. Celú tú vec som musel robiť preto, aby som sa dostal za toto. OK, dajte mi momentík. Tak, pokračujme. Tak, kde je to zlatičko veľké? Hej! Vortigaunti jedný. Ne. Kde? Haľo? Miláčik! Track control. To si robíte srandu. Ale nie, ty nie si miláčik. Akože ste zlatý headcrabby a všetko, ale nie, teba som nevolal. No dobre, ešte, že som sa vrátil. Aspoň ma nepre... Otvorenie dveri, aby vás zabilo, naozaj. Ale choďte to. Pisťuo. Akože fakt. Dobre. OK. Dobre, ja si to tu uložím. Tak. Tak. OK. Myslím si, že toho tam vonku to nepoteší, keď sa tu budem hrať s nejakými tlačítkami. Daj to sem. Ahoj, chlape!
Podľa tých zvukov usudzujem, že to je zapnuté, neštvite ma. OK. Je tu nejaká obchádzka. Nejako sa mi nepáči mať tam istého kamaráta. Kelu. Poďme na to! Počkať. Ono to nie je zapnuté. To ma fakt neštvite už. Dobre, tak čo mám robiť? No, to je asi zbytočné. Aha, to je len výhybka. Počkať. Tak ja nemám ani šajnu. Počkaj, čo je v tom tuneli za ním? Vieš, že som tu. Ale dobre, z každého pádu si zlomíš nejakú fraktúru alebo kosť. Pardon za to. Tu ti doplním život, čo môžem. Dobre, čo je v tomto tuneli? V tom tuneli... A ty tu čo robíš? Kolo, veď som to zapol všetko. A to tu niečo chce rozčúliť, čo? No veď tu to fičí. Power generator. Dobre, ešte raz tam prebehneme. Dobre. OK, veď tu všetko frčí. No, boli sme aj dole, to sme zapojili. Prívod energie. Ejda. No a teraz môžem celý čas stráviť premyšľaním, čo som ešte nespravil. Hmm.
OK. Jeď ma hore, zlatičko, prosím ťa. Power generátor teda neriešime. Nemáme čo na ňom riešiť, je totálne zapojený a frčí na 500 megajoulov. OK, dobre, power generátor, nič. To je teda táto veľká jama, radioaktívna jama. To poteší. Tak. Niečo tu. Nič. V poriadku. Dobre, tak sa poďme pozrieť. Kaďa sa niekto mu zlatičkovi? OK, to sme tu. Povedz mi niečo. No. No toto je výhybka. Odtiaľ sme prišli. Viete čo? Necháme si to na ďalšiu epizódu. Mám toho dosť teraz. Mám dosť na teraz. Jaj, tieto vyhýbania, prehýbania, uskakovania, bitka s americkou armádou. Všetko. Toto. Track power off. Hej. OK. Ďakujem za pozretie, za záujem a podporu. Ak môžete, zanechajte like a komentár pod videom. Odporúčte aj kanál ďalej, prosím. Ak poznáte niekoľko, by mohli zaujímať hry ako nás. Sme gamery, užívajme si to. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, gamery. Užívajte si života aj. Majte sa!